Bývali aktívni hráči si v sobotu obliekli futbalové dresy, oprášili kopačky a predviedli svoje súčasné futbalové umenie. Napriek vyššiemu veku ukázali, že futbal hrať nezabudli. Na turnaji veteránov nad 50 rokov nebola núdza o góly, ani o pekné futbalové momenty. Zastúpených bolo 6 mustiev zo 4 okresov. Jak sa povie na koniec športu zdar futbalu zvlášť. Je to stále krásne, keď bývalí hráči, ktorí dlhé roky naháňali loptu po ligových trávnikoch, sa takto stretnú a, a furt vidíte, že majú chuť a zápal do hry. Dávam klobúk dole nad tým a obdiv, že niektorí hráči, ktorí už majú aj o 60 rokov a dokázali zvládnuť zahrať na takomto ihrisku. Nakoľko každom svojom mohol byť jeden hráč o 40 do 50, tak u nás som bol ja a predsa len čím viac zápasov sa hrá, tak tým, tým mladší hráči majú trošku, nepovedal by som, že návrh, ale kondične je trošku naviac. Futbalový turnaj sa pravidelne konal v športovej hale Mier. Tento rok pri príležitosti futbalovej storočnice Partizána urobili výnimku a presunuli ho vonku na tréningové ihrisko Partizána Bardejov. My takto chodívame po tých turnajoch, tak do okola, do Prešova, do Giraltovies, do Košic a tak ďalej. Tak tým, že sme dva roky neorganizovali turnaj v hale, tak sme sa rozhodli, že tento rok zorganizujeme vonku v lete a v zime budeme pokračovať ďalej v tých majstrovstvách okresu Bardejov nad 50 rokov. Mužstva boli rozdelené do dvoch skupín a skupinu v zložení Bardejov, Bardejovská nová väz a ťahanovce vyhral domáci partizán. Skupinu B ovládli Giraltovce pred dlhou Lukou a kométou Prešov. Tie zápasy boli kvalitné, vydarené, 3. júnovému víkendu vládlo slnečné a veľmi teplé počasie. Aj to bol jeden z dôvodov, prečo sa na miesto 15 minútových polčasov hralo 2x12 minút. Pre starších pánov samozrejme to je trošku množne náročnejšie, keď takto slnko svieti, aj vonku 30 stupňov Celzia ale zvládli sme to. Po skončení úvodných stretnutí sa v skupinách hralo o umiestnenie. V súboji Bardiovskej Novej Vsi a Prešova o 5. miesto úspeli Prešovčania. Dlholúčania brali nepopulárnu zemiakovú medailu a ťahnúce bronz. V tom zložení, akom sme hráli, tak možno, že by sme mali trošku aj naviac ale aj štvrté miesto nás zatiaľ akože uspokojilo. Finálové stretnutie neprineslo žiadnu drámu. Bardejov pohodlne zdolal Giraltovce 5-0 a ovládol turnaj veteránov nad 50 rokov. Nás bolo 7, tak sme si povedali, že sme 7 statoční. Zabojíme, ideme vyhrať. Bolo nás najmenej zo všetkých, ale kvalita rozhoduje. Aj keď tento rok neoceňovali najlepšieho strelca turnaja, tak neoficiálne sa ním stal 5-gólový domáci hráč Vaľko. Nikto sa nebude pýtať, že kto je najlepší strelec, ale kto vyhral. A vyhral Partizan Bardiev a to je dôležité.